Fúrka, zabila ma! Fúrka. Veď ho zobudte niekto rýchlo. On naozaj zaspal. Je to sranda, ale ja som tu zavalený. Lukinko, prosím vás, zabudte niekto Lukáška. To ste spoločne získali tieto strašné stavy. Hrošku, to keď si prestal fetovať? Keď kvôli zlému priemeru zrušia našu stanicu. Skláne, Mišo. A co, Čongi? Dobre, keď my budeme behať v člne, čo bude behať Skaja?